Hawk. A ešte je tu aktivita domácich, Loggins. Krivošík tam dostal od Tomáša Mikuša naložené a Krivošík ostával ležať na ľade. Tomáš Mikuš tam ukazuje, že nefauloval, že to bol stret, s ktorým Krivošík rozhodne nerátal. Ale jedna z pravíc hlavného arbitra vyletela hore a tak sa bude vylučovať. Je po novozámockých nádejach, pretože Nitra dohrá tento duel po početnej výhode. A uvidíme, aký bude zdravotný stav Mikuša. Ešte si to arbitri pôjdu pozrieť na videu. Pre koho to bude mať spásonosné účinky, ťažko povedať, ale Tomáš Mikuš sledujeme jeho pohyb. Trošku tam tá pravá ruka išla hore a bolo to meter od arbitra. Krivošík stále ostáva ležať. A na ľadovej ploche opatere lekárov. Tak ťažko povedať, či to bude napokon vyšší trest pre Tomáša Mikuša. A malo, že by arbitri revidovali verdikt. Ten lakeť Tomáša Mikuša tam išiel. Proti hlave Filipa Krivošíka, ale do akej miery? Podstatné bolo to, že ten arbiter, ktorý tam bol, pri tom strate bol na meter a videl to z ideálnej vzdialenosti. A nemenej podstatné je to, že Filip Krivošík odchádza. Sice z prievode, ale po vlastných. Takže by tam bol zaujímavý ten moment, ešte raz sa na to pozrieme, že v akom rozpoložení je Krivošík. Tu odohral puk. Toto bude zrejme vyšší trest pre Tomáša Mikuša. Krivošík odchádza do šatní a zrejme je po nádejach. Domácich, no a Nitra. A je podnosť za cenu zranenia Filipa Krivošíka. Ale má taký ten pokojný záver pred sebou. Autor doteraz víťazného gólu tento duel nedohrá. Či ho dohrá Tomáš Mikuš je otázkou. No, arbitri majú ten istý záver, ktorý sme mali možnosť vidieť. Sledujú ten pohyb pravej ruky Tomáša Mikuša. Sa núka povedať, že to nebol prirodzený pohyb ruky, ale smeroval na hráča. Ak by tam bolo iba to rameno, zrejme by to tak neposúdili, ale vidíme, že majú v dispozícii viacero iných záberov, z ktorých to môžu oveľa lepšie posúdiť. A otázkou je, či tam nebola aj príľba. Príľba o príľbu to skôr vyzerá ako ten lakeť, ktorý nebol až v takej výške. No, arbitri idú na ľad a toto bude mimoriadne dôležitý okamih. Udar na hlavu a konec pre Tomáša Mikuša. Tomáš Mikuš dohral. Tým pádom dohrali, dá sa povedať, aj zámky, pretože Nitra si 58 sekúnd zrejme ustráži po početnej výhode pred kantorovou bránou. To by musel byť pre zmenu skrát s Urgonou.